Pán vravel Mojžišovi, hovor Izraelitom a povedz im, ja, Pán, som váš Boh. Nesmiete robiť to, čo sa robilo v egyptskej krajine, kde ste bývali, ale ani to nesmiete robiť, čo sa robí v kanánskej krajine, kam vás zavediem. Nebudete sa správať podľa ich zvyku. Vyplníte moje ustanovenia, zachováte moje predpisy a budete podľa nich kráčať. Ja, Pán, som váš Boh. Preto zachovávajte moje ustanovenia a moje príkazy. Kto ich bude plniť, bude z nich žiť. Ja som Pán. Nik sa nesmie priblížiť k pokrvnému, aby s ním telesne obcoval. Ja som Pán. Neodkryješ nahotu svojho otca, to je svojej matky. Je predsa tvojou matkou. Nesmieš ju zneuctiť. Neodkryješ nahotu ženy svojho otca, to je telo tvojho otca. Neodkryješ nahotu svojej sestry, dcéry svojho otca alebo dcéry svojej matky, či sa narodila doma alebo sa narodila mimo domu. Neodkryješ nahotu dcéry svojho syna alebo dcéry svojej dcéry, lebo to je tvoje telo. Neodkryješ nahotu dcéry niektorej ženy svojho otca, ktorá pochádza od tvojho otca, je tvojou sestrou. Neodkryješ nahotu sestry svojho otca, to je telo tvojho otca. Neodkryješ nahotu sestry svojej matky, to je telo tvojej matky. Neodkryješ nahotu brata svojho otca, nepriblížiš sa k jeho žene, ona je tvojou tetou. Neodkryješ nahotu svojej nevesty, je ženou tvojho syna, nesmieš odkryť jej nahotu. Neodkryješ nahotu bratovej ženy, to je telo tvojho brata. Neodkryješ nahotu ženy a jej dcéry, nesmieš si vziať dcéru jej syna ani dcéru jej dcéry, aby si odkryl ich nahotu. Sú jej telo a to by bolo krvismilstvo. Nesmieš si pribrať za ženu, manželkynu sestru a tým ju urobiť žiarlivou, keby si s ňou obcoval za jej života. Nepribližuj sa k žene počas jej mesačného očisťovania, aby si odkryl jej nahotu. So ženou svojho blížneho nesmieš pohlavne obcovať, aby si sa s ňou nepoškvrnil. Nesmieš zasvetiť svoje dieťa Molochovi, aby si nezneuctil meno svojho Boha. Ja som Pán. Nesmieš nečisto obcovať s mužom tak, ako sa pohlavne obcuje so ženou. To by bola ohavnosť. Nesmieš pohlavne obcovať s nejakým zvieraťom, poškvrnil by si sa tým. Ani žena sa nepostaví zvieraťu, aby sa s ním spojila. To by bola nehanebnosť. Nepoškvrňte sa ani jednou z týchto vecí. Veď všetkými týmito vecami sa poškvrňovali národy, ktoré ja vyžením pred vami. A pretože je poškvrnená aj krajina, ja vypomstím jej zločiny tak, že krajina vyvrhne svojich obyvateľov. Nuž, zachovávajte moje ustanovenia a nariadenia a nedopuste sa nejakej z týchto ohavností ani domorodci, ani cudzinci, ktorí sa budú medzi vami zdržiavať, lebo všetky tieto ohavné činy robili obyvatelia krajiny, ktorí tam boli pred vami a preto sa krajina stala nečistou. Nech vás nevyvrhne krajina, keby ste ju poškvrnili, ako vyvrhla národy, ktoré tu boli pred vami. Lebo každý, kto by sa dopustil niektorej z týchto ohavností, osoby, ktoré by to urobili, budú vyhubené spomedzi svojho ľudu. Zachovávajte teda moje nariadenia. Nesprávajte sa ohavnými zvykmi, ktoré boli pred vami, aby ste sa nimi nepoškvrnili. Ja, Pán, som váš Boh.